Tanečníci, teraz! Prenádherná Aida zošle milosť všetkým občanom Núbie. Jaratames, čo riadi egyptské šíky, ti srdce navždy dám. Ach, veľký Radames, za tú milosť sa ti korím, môj najvážnejší. Prepáčte, hľadáme Hatorin prsteň, vy ste ho nevideli? Si prameň, ktorý vteká k bráne v mojej nehy. Nehovoria, ale spievajú. Je to ako ich jazyk. To je úžasné. Vládneš mi sa mesiac moriam. Na dôkaz lásky ja ti prsteň dám. Dosť Radames, prepáč, ale ty sa mýliš. Vieš, čo je to des? Prsteň je môj. Kto je to? Neviem. Ja prosím, chcem ho späť. To, že patrí ti je klam. Srdce dám ti ku nohám. Ten môj prsteň mi vráť. Radames. Radames. Toto nebolo v scenári. Počuj, ty si odkiaľ tu neúčinkuješ, tak padaj a z javiska bež, heš! Kde vzali ten hlas? Je úžasná, ale vôbec nie je v programe. To je ale zmetok. Poznáš ju, Silvester? No, zobud sa. Čo robíš? Celé to tu prespíš. Zavolám riaditeľovi. Tak už dosť, to vážne stačí. Ak spev sa ti veľmi páči, choď do Superstar, sme s Aidou Ten pár. prsteň je však môj, tak mi ho vráť. Prsteň mi vráť, o Radames. Nevieš len o prstení. Spievať miesto mňa chceš, teda čo s tým? Ten symbol, nemožné. Zdá sa, že už odísť mám. Však svojej pravdy tej sa nevzdám. Prsteň je